Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Petra Vajdová, Lucia Gažiová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Nadie me lo quita, siempre seré yo su dueña, por la que no duerme, por la que se muere, por la que respira. Yo soy su mujer. Skrytá vášeň. Je ti niečo? Čo by mi bolo? Akurát som zistila, že vodu kážeš, ale víno piješ, sestrička. O čom to hovoríš? Stále sa ti na mne niečo nepáči. Nepozeraj sa na tých chlapov, neusmievaj sa. Ty si sa zbláznila. Pozor na to, čo urobíš, veď sú to len obyčajní robotníci. Ale sama využiješ každú príležitosť, aby si mohla byť s nimi, čo? Si poriadna potvora. Chimena! Myslíš si, že som slepá, hluchá? Obsluhuješ ich s veľkou radosťou. Ak ma obviňuješ preto, lebo som ich pozvala na obed, tak si na veľkom omyle, Chimena. To je slušnosť, aby si vedela. Ale čo? Prečo sa hádate, kuriatka? Pre nič. Je urazená, pretože som tým robotníkom ponúkla obed. To je naozaj hlúposť, Chimena. Kritizuješ svoju sestru, že sa správa na úrovni? Ja ju nekritizujem. Zdá sa mi iba nevhodné, aby to robila ona. Je to Evina povinnosť. Nie, je to povinnosť nás všetkých. Čo sú to za hlúposti? Hovoríš presne ako tvoja matka. Nehnevajte sa, že ruším. Nie ste náhodou seňorita Ruth? Už dávno som sa s vami chcela porozprávať. Dovolíte, aby som sa vás na niečo spýtala? Seňorita Ruth. Čo by mi povedala, keby som k nej jedného dňa prišla? Čo by mi povedala? Nechaj tú motorku konečne na pokoji. Mama, pozri sa, pozri, kto prišiel. Čo majú zase za ľubov? Odkedy zomrela Libia, sú uzavretí. Odchádzajú skoro, prichádzajú neskoro a v obchode sa ani len nezastavili. Veď obchod zatvorili. Asi robia niečo iné. A čo im môže lepšie vynášať? Určite by mi zatvorili dvere pred nosom, ale mám sto chutí sa spýtať. Zomieram od zvedavosti. Ale mama, po tom, čo sa stalo, ich nechajme na pokoji. Zabudnime, že existujú. Prídem neskoro. Na čo pchať ruky do osieho hniezda? Koho zaujíma, čo práve robili? Ale aj tak, v čom môžu mať prsty? Stále si na mňa nahnevaná? Nie. Chvála Bohu. Nebudeme sa predsa hádať kvôli cudzím chlapom. Čo povieš? Čo robíš? Čítam si zoznam sponzorov detského domova. Federico Carisosa prisľúbil peknú sumičku. Ten tučný, nechutný Federico. Ale má srdce na mieste, Chimena. Nie je príťažlivý, ale má peniaze a pochádza z dobrej rodiny. Zaujíma ťa? Chimena, nie som taká naivka ako ty. Nečakám princa na bielom koni. Rozmýšľam, kto môže byť perspektívny. Možno
som naivná, ako tvrdíš, ale aspoň sa pohrávam s predstavivosťou. Oscar, Franco a Juan Reyesovci. Kde žijú? To práve teraz asi robia. Majú frajerky? Frajerov? Čo si preboha? Tie dve určite nikoho nemajú. Majú síce prachy, ale niečo im chýba. A tá tretia bude určite taká istá. Prečo takto hovoríš o ľuďoch, ktorých absolútne nepoznáš? Mne sa zdajú byť príjemné a veľmi milé. K Líbii také neboli. Keď sa dozvedeli, že je milenkou ich otca, ponižovali ju a odsudzovali. Nevieme, ako to bolo. Eva to vie. Hovorila o Doni Gabriele, nie o nich. V každom prípade jej ubližovali. Inak by si Líbia nebola vzala život. To, čo jej urobili, je jednoducho zločin. To, že tam budeme, nám pomôže. Aspoň sa dozvieme, aká je pravda. Nie si príliš unavený na to, aby si hľadal to, čo sa nestratilo. Musím tam ísť. Túžim konečne stretnúť vdovu po Elisondovi. Som schopný ju zabiť. Aj keby som mal hniť vo väzení po celý zvyšok života. Franko, počúvaj. Počúvaj, prečo mi nič nechceš povedať? Čo ťa trápi? Nemám právo ti robiť výčitky. Kvôli Armandovi? Volá sa Armando. Áno, Armando Navarro. Predpokladám, že je jedným z tvojich milencov. Nie, len starý známy, ktorého mám rád. Aha. Pomohol mi, aby som sa stala speváčkou, zohnal mi angažmá, kontroluje mi zmluvy. Jasné. Aj keby bol môj milenec, čo by sa zmenilo? Prestal by si za mnou chodiť? Znenávidel by si ma? Povedal som, nemám právo ti nič vyčítať. Predpokladám, že má oveľa lepšie postavenie ako ja. Franko, už ma netráp. Nekazme si dnešný večer. Čo je s tebou? Si nejaký bledý? Celý deň som tvrdo pracoval. A zajtra budeš zasa pracovať? Áno, skoro ráno vstávam. Tak choď domov. Už tu nemusíš byť. Nechcem, aby si kvôli mne ponocoval. Franko? Čo je? Vieš, svojím spôsobom ťa mám rada. Mieniš ponocovať ako náš flákač Franko? Prečo si vstal? Nedokážem zachrápať po tom, čo si povedal. Výborne, zabijeme vdovu Elisondovú, stanú sa z nás vrahovia a skončíme v base. Myslíš, že stojí za to takto skončiť, Juan? Zložili sme prísahu a ja ju mienim dodržať. Aj keď ste vy dvaja zbabelci a dávate ruky preč. Môžeme pomstiť jej smrť aj iným spôsobom. Bez použitia násilia. Bez použitia násilia? Ako? Nebude rozumnejšie použiť tie isté prostriedky. Spôsobíme im rovnakú bolesť, ako oni Líbii. Vysvetli mi to, nerozumiem ti. Nerozumieš, lebo si nevšímaš tokanie tých mladých Elisondových. Ale ja áno. A vieš čo? Páčime sa im, predovšetkým ty. Môžu sa tváriť ako vychované seniority, ale vo svojej podstate sú také isté ako ostatné ženy. V ničom sa nelíšia od Líbie. A môžu spadnúť do tej istej pasce. Nepáči sa mi to, čo hovoríš. Neodpovedaj mi hneď. Porozmýšľaj o tom. Hrubá sila je priamočiare riešenie. Keď budeme múdri, dosiahneme to, že na vlastnej koži pocítia bolesť, ktorú oni spôsobili nám. Čo keby sme ich zviedli a potopili? Presne tak, ako oni potopili našu sestru.
ste mi povedať, čo vám je? Zjedli ste citrón, alebo čo? Vedel by si to, keby si bol býval včera doma a neutekal za tou pobehlicou. Čo mám vedieť? Máme plán. A týka sa aj teba, Braček. Nie máme, ty ho máš. Ja nesúhlasím s tými somarinami, čo si vymyslel. No tak o čo ide? Tento blázon navrhuje, aby sme Elisondové zviedli. Úžasný spôsob, ako sa niekomu pomstiť. Každým dňom si viac a viac šibnutý. Vy ste šibnutí. Z nás troch ja jediný mám hlavu v poriadku. Urobíme to, čo navrhujem. Od dnes začneme uskutočňovať môj plán. Ideme. Juan, aspoň raz v živote daj na mňa a uznaj, že mám pravdu pre Boha. Tak budeš na mňa tlačiť. Nechám ťa tu a môžeš stopovať, kamoško. Ty si sa zbláznil. Juan má pravdu, tebe zrejme preskočilo. Zase mu držíš stranu? Vieš aj niečo iné? Tvoj nápad je chorý. Iné si predsa nezaslúžia. Chceme ich potrestať. Hľadáme najlepší spôsob, nie? Nie je to to, čo chceme. Ja poznám oveľa lepší spôsob. Čo tým chceš dosiahnuť? Si násilník, ktorý rieši všetko silou. Nemienim stráviť zvyšok života v hnusnom väzení čakaním na smrť. To nie je cesta. Alebo súhlasíš s Juanom? V poriadku. Zabijeme starú Elisondovú ako morku. Na Vianoce. Prestaň už, Oskar. Správajme sa inteligentne. Nech okúsia príchuť vlastného poníženia. Vysmejme sa im. Ako by to bolo také ľahké. Nie je to nemožné. Sú rovnako koketné ako sprosté. Zvedieme ich a oklameme, ako to urobil prekliatý Elisondo s našou sestrou. Urobíme to. Tak urobíme to. Juan, Oskar. Čo sa deje, Eva? Prišla som vás upozorniť, že už prišli. Kto prišiel? Doňa Norma, Don Fernando a Doňa Gabriela. Takže už sú tu. Prišli nečakane, bez ohlásenia. Prosím vás, dávajte si veľký pozor na to, čo poviete. Veľký pozor. Čo sa pozeráte? Mohli by ste sa aspoň usmiať. Som rada, že ste sa vrátili, mama. Prekvapili ste nás, ste tu skoro. Boli sme presvedčené, že sa zdržíte dlhšie. Dúfam, že sa nič neprihodilo. Boli by ste radi, keby sme zostali na Floride? Áno. Teda nie, isté, že nie. Nič také som nemyslela. Čo je nové? Všetko v poriadku. Nič nie je nové. Však, Jimena. Vôbec nič, Sarita. Juan! Juan! Kam ideš, preboha? Kam sa trepeš? Juan! Juan, preboha, Juan! Chcem spoznať senioru. Chcem sa jej pozerať do očí. Nepočul si Evu, človeče? Máme si dávať pozor. Nie je vhodné, aby nás teraz videla Juan. Chápeš? Prosím ťa, nikam nechoď. Spamätaj sa, človeče. Neunáhľuj sa. Viem, že máš svoje dôvody, ale teraz nie je vhodný okamih. Upokoj sa. Urobíme to, čo sme prišli urobiť a potom si splníme svoju povinnosť. Juan. Naozaj ste nás svojim príchodom prekvapili, Doňa Gabriela. Prečo ste nám nedali vedieť? Nebolo to potrebné. Rozhodla som sa odrazu. A bola som tam nervózna. Čo môj otec? Má sa dobre. Je spokojný aj vaše céry.
Vonku som videla zaparkované auto. Už začali pracovať, Eva? Áno, seňora. Robotníci prišli pred 2 dňami. Je ich veľa? 3. Len 3. Myslela som, že ich bude viac. Tvrdia, že sú zvyknutí tvrdo pracovať. Nebudete niečo jesť? Nie som hladná. Idem si oddychnúť a potom sa s nimi zoznámim. Videli ste tú seňoru? Nie. Juan, zjedz aspoň niečo. Nemám chuť na jedlo, keď viem, že kúsok odo mňa je tá ženská. Chcem sa s ňou konečne stretnúť. Upokoj sa. Si prchký, ešte urobíš nejakú hlúposť. Ovládaj sa. Neunáhlime sa, Juan. Neručím za seba. Oskar má pravdu. Myslí na to, čo robíš, inak môžeš všetko pokaziť. Si impulzívny, nekontroluješ sa. Len mi nevravte, že ste sa chceli vrátiť. Priznajte sa, že vás Gabriela prinútila. Tá osoba sa totiž nikde necíti dobre. Je to sliepka, ktorá netuší, kde má znášať vajcia. Pravdu povediac, robili sme si starosti. Aha. Nechápem, prečo všetko ide ako švajčiarske hodinky. Ja by som bola ešte veľmi rada pár dní zostala. Je mi to ľúto, že tieto prázdniny ubehli tak rýchlo. Boli sme takí šťastní, nikto nás nekomandoval, nenadával nám. Nenadarmo sa vraví, že všetko sa raz skončí. Začali už so stavbou? Pred niekoľkými dňami. Ako pokračujú? Nezdá sa mi, že by Boh vie, ako pokročili. Celý čas len kopú jamy a jamy ako nejakí krtkovia. Ako by ani nestávali doma, ale hľadali nálezy z koropy. Áno, som trochu nervózna. Nemyslela som si, že sa doňa Gabriela vráti tak skoro. Prosím vás, aby ste si zachovali chladnú hlavu. Nedopustite sa chyby. Dobre viete, čomu sa vystavujete. Ale ako môžete od nás chcieť, aby sme boli pokojní? Mám 100 chutí tú ženskú poslať do horúcich pekiel. Máte určite plné právo pomstiť sa za to, čo sa stalo, ale násilie to v nejakom prípade nevyrieši. Nebojte sa, Eva. Nepoužijeme silu. Na tvojom mieste by som nič nesľuboval. Nebudeme nikoho napádať. Budeme sa správať ako rozumní ľudia. Ako cudzinci, ktorí prišli postaviť dom. Buďte pokojná, nič sa nestane. Aspoň zatiaľ. Prosím vás o to. Snažte sa pretvarovať, ako najlepšie viete. Kam ideš? Oddychnúť si. Norma, radšej sa poďme prejsť a pozrieť sa, ako to vyzerá s našim domom. Na to bude času dosť. Som unavená z cesty, chcem si ísť ľahnúť. Bolí ma hlava. Nie je mi dobré. Ale malo by ťa to zaujímať. Nie tak ako teba. Ešte sme len prišli a už ste sa začali hádať? Nečudujem sa, že je nervózna. Každého rozčúli, keď má na letisku také zdržanie ako my. Idem radšej za ňou. Nepozdravíš ma, drahá moja? Nespýtaš sa ma, aké nechutnosti som vyvádzal, kým si tu nebola? Určite si našla celý dom hore nohami. Alebo sa bojíš, že som mojim vnučkám rozprával oplzlé vtipy? Otec, prosím ťa. Ako vidíš, všetko je v absolútnom poriadku. Nemusela si sa tak skoro vrácať. Nezapieraj. Viem, že si utekala pred svojim svedomím za to, že si ma chcela vyhodiť ako prašivého psa. Eva, povedz robotníkom, aby sem prišli. Musím s nimi hovoriť. Sú to milí chlapci, mama. Uvidíš. Zodpovedný a aj veľmi zdvorný. Choďte s vašim starým otcom. Áno, iste. Nechajme vašu svätú matku, aby vzala opraty do svojich rúk, ako to má vo zvyku. Zoberte ma na čerstvý vzduch, o chvíľu sa tu zadusím. Je tu smrad. A ty čo čakáš? Choď ich zavolať. To mňa mali zobrať na dovolenku. Tento invalidný vozík mi bráni užívať si cestovať. To nie. Koľko mužov je v podobnej situácii a cestujú si hore-dole. Spoznávajú svet okolo.
Ale keďže ja nemám ani centávu, musím trčať v haciende, lebo Gabriela je obyčajný škrob, nemyslí na svojho otca. Cítim sa tu ako vo väzení. Nechajte ma, dajte mi pokoj, chcem byť sám. A sme tam, kde sme boli. Áno, sme naspäť v starých kolejách. Chimena, tak veľmi ľutujem, že som nevyužila ten čas, ktorý sme mali. Doňa Gabriela, toto sú oni. Takže vy ste tí robotníci? A vy ste doňa Gabriela Elisondová. Krtkovia. Tí chlapi nie sú nič iné, iba sprostí krtkovia, ktorí robia diery a jamy, diery a jamy. Do čerta aj s tými kolesami. Hej! Pomoc! Pomôžte mi! Hej! Odvezte ma! Kašlem na to! Bola som presvedčená, že nastúpi viac robotníkov. Nečakala som iba 3. Ako sa voláte? Franco Reyes. Oscar. Juan Reyes. Ste bratia? Áno, sme. Architekt spomínal najmenej 10 robotníkov. Čo sa stalo? Prečo napokon najal iba vás 3? Architekt zvažoval viac pracovníkov, Ja som sa nepýtala teba, Eva. Nech to vysvetlia sami. Architekt uvážil, že keďže ide o nenáročnú malú stavbu, nie je nutné najímať viac ľudí. Ale nejde o nejaké šetrenie. Viete, urobil to, lebo myslel na vás, seňora. Je pravda, že nám to bude trvať trochu dlhšie, ale na druhej strane budete ušetrená od toho, aby sa vám tu každý deň potulovali otravní chlapi, narušili zabehaný poriadok a zničili vašu záhradu. Seňora, s nami budete na najvýš spokojná. Sme tichí a výkonní. No, možno, že s vami to prežijem pokojnejšie. Vyzeráte byť zodpovedný a presne to potrebujeme. Ľudí, ktorí si plnia povinnosti. O tom nemusíte vôbec pochybovať, seňora. Svoje sľuby splníme do bodky. Verte nám. Preto sme sem aj prišli. Neodídeme, kým tu neodvedieme dokonalú prácu. Perfektnú. Podľa toho, čo si jej povedal, vidím, že akceptuješ môj návrh však. Urobíme to tak, ako som navrhoval. Opakujem ti, že za nič neručím. Nebuď taký tvrdohlavý, Juan. Tá žena je presne taká, ako som si ju predstavoval. Povýšenecká. Zvyknutá presadzovať svoj názor a ponižovať všetkých naokolo. Stačil mi jeden jediný pohľad do jej očí a hneď som si uvedomil, že Eva nás neklamala. A Líbiu ponižovala určite najviac. Na čo je to dobré? Tak dohodneme sa už, čo urobíme. Ty nemusíš urobiť nič. Ja to zvládnem. Juan, ešte raz ti opakujem, že lezieš do jamy Levovej. Mne sa netrasie ruka. Chytím ju pod krk a buďe po nej. Zabijem ju bez mihnutia oka.
Tak ako ona zabila Líbiu. Líbiu nikto nezabil, Juan. Nechaj ho tak, Franko, nechaj ho, nech si robí, čo sa mu zachce. Viem si ten obraz živo predstaviť. Všade je plno krvi. Pometený blázon vkročí do domu a postrieľa majiteľku aj s jej milou rodinkou. Popadajú na zem ako vrecia a potom príde proces. Zhnieme vo väzení ako poslední trestanci. Bravo, bravo, Juan, si James Bond, bravo, bravo. Urobím to aj sám. Nemusíte ísť, ak nechcete. Porušili ste prísahu, ktorú sme si dali zradcovia. Nie sme zradcovia, ale používame mozog, ktorý máme. Ja na rozdiel od teba nie som až taký inteligentný. Ani nie som Bojko ako Franko, ja som divoch. Uznávam, ale tiež si uvedomujem dôsledky svojich činov. Ak nechcete, nemusíte. Nebojte sa. Pôjdem do toho sám. Nebudem vám vyčítať, ak ma opustíte a vykašlete sa na mňa. Ale moje slovo platí. Mojím jediným zákonom je oko za oko, zub za zub. Preto žiadam ich život za život mojej sestry. Bol som sa tam pozrieť, ale nezdá sa mi, že by tí chlapi nejako pokročili. Neviem, či sa neflákajú. Sú veľmi pracovití, Don Fernando. Inak by ich architekt určite nebol odporúčil. Prišli len nedávno, nemôžu robiť zázraky, Fernando. Dom sa nepostaví zo dňa na deň, to vieš. To je pravda. Za tých niekoľko dní urobili dosť. So Saritou sme si všimli, že ani chvíľu neoddychujú. Treba najať viac chlapov. Bol by tu oveľa väčší hluk a neporiadok. Aj oni to povedali. Neprekáža mi, že sú iba traja, aj keď to bude trvať dlhšie. Navyše, je v nich čosi nezvyčajné. Čo tým chcete povedať? Čakala som, že sa stretnem s 3 obyčajnými plebejcami a uvidela som 3 mladých, príjemných mužov, ktorí sa správajú slušne, majú úroveň a dobré vystupovanie. Možno to bude pôsobiť smiešne, ale mne sa zdajú byť výnimoční. Nikto by nepovedal, že sú iba murári. A akí by mali byť murári, mama? Tučný? Smradľavý? Sprostý alebo vulgárny? Nie, mama, aj jednoduchí ľudia majú úroveň. V každom prípade sa porozprávam s architektom. Eva, prosím ťa, zavolaj mu. Zabudla som, že musel odcestovať. Má nejaké povinnosti v susednom meste. Myslím, že bude preč niekoľko týždňov. Dobre. Ak im túto prácu zveril, tak im zrejme dôveruje. Takže dôverujme, ale preverujme, priatelia. Hej, Juan! Juan, počkaj, prosím ťa. Počúvaj Juan, nás. Zbláznil si sa. To je teda... A potom sa to stalo, mama. Len si to predstav. Ako ste sa sem dostali? Čo tu hľadáte? Nie, prosím ťa, nerob to. Myslí na to, čo som ti povedal. Vezmem si váš život za život mojej sestry. Nie! Z neho dostanem infarkt. Myslíš, že urobí takú hlúposť? Neviem, treba na ňo dávať pozor. Je schopný všetkého. Prehľadal som aj jeho tašku, ale žiadnu zbraň som nenašiel. Možno ju má schovanú. Aj ty sa bojíš, čo? Keby nebol taký besný a počúval, čo hovorím, počúvali sme, čo si hovoril a teraz sme tam, kde sme. Pozrite sa na to. To je zať Doňa Gabriely. Áno, volá sa Fernando. Priženil sa, tak si žije na vysokej nohe. S tou najstaršou? Neviem, ktorá je ktorá. Tu sme ešte nevideli. Ani ju neuvidíme. Možno nemá rada robotníkov. Určite je rovnaká ako jej matka. Ide sem, tvárme sa, ako by nič. Makajte a fúčte ďalej.
Vy traja, poďte sem, prosím vás. Mali by sme sa zoznámiť. Rád by som s vami prebral harmonogram prác. Napriek všetkému nie je ľahké žiť bez Bernarda. Zodpovednosť za dom, za rodinu. Je toho dosť. Snažím sa veľa pracovať, ale neustále na neho myslím. Zvyknite si. Ste silná, rany osudu vás ocelili. Možno teraz je to ťažké. Bernardov odchod je ešte veľmi čerstvý. Ale čas zahojí všetky rany. To dúfam. So všetkým sa človek musí vyrovnať. Určite. Aj vám sa to podarí. Všetci sa vyrovnávame s tým, keď naši blízky už nie sú s nami, ale vyrovnať sa s tým, že niekto žije a napriek tomu vám nie je súdené s ním žiť, je oveľa horšie. Ste presvedčení, že ovládate svoju prácu? Sme odborníci, senior. Máme dosť skúseností. Upozorňujem vás, že mám veľmi vysoké nároky a požadujem vždy najvyššiu možnú kvalitu. Neakceptujem polovičatú robotu. Nebojte sa, my vieme veľmi dobre, čo robíme. Senior... Môžete ma volať Don Fernando, alebo senior Escandón, ako chcete. A teraz mi dajte všetky projekty. Buďte takí dobrí, chcem ich vidieť. Na čo ich potrebujete? Ako budúci majiteľ mám, hádam, právo nahliadnúť do projektu môjho domu. Senior Escandón, nemáme ich pri sebe. Nechal som ich doma. Tak ich prineste zajtra, chcem si ich prezrieť. Ak s niečím nebudem súhlasiť, budem to konzultovať s architektom. Upozorňujem vás, že budem dávať pozor na všetko, čo urobíte. Ani jedna tehla sa nepoloží bez môjho súhlasu. Je to jasné, seniori? Hovoril som s tými robotníkmi, príliš ma nepresvedčili. Máš pocit, že neodvedú kvalitnú prácu? Neviem, to uvidíme, sotva začali. Nepáčia sa mi ich spôsoby. Sú to robotníci, ale správajú sa, ako by im to tu patrilo. A prečo? Neodpovedali ti, alebo boli neslušní? To si nedovolili. Ale niečo v ich správaní sa mi... ako si nepozdáva. Dôležité je, že rozumejú svojej práci. Nemyslíš? Norma, prečo ešte nie si oblečená? Pretože nemienim nikam ísť. Norma, sme pozvaní do klubu. Dnes má zásnuby Elisa Suárezová. Ja si s ňou nemám čo povedať. Je to jedna z mojich najlepších kamarátok. Nemôžeme tam chýbať. Ponáhľaj sa, musíme ísť. No jasné. Len vystrčím pety z domu a už sa mi niekto hrabe v mojich veciach. Mama, mýliš sa. Ja som do tvojej izby ani len nevkročila. No, tak kto používal moju kozmetiku a kto sa natieral mojimi krémami? Boli drahé. Ja som sa ničoho nedotkla, mama. Veď sa ani nemalujem. A ani Chimena. Vlastne... Niekedy si namaluje pery, ale nič viac. Keď spomínaš Chimenu, kde je? Pozri sa, stále na nás zíza. Páčime sa jej, Franko. Ak si dokážeme tie fifleny získať, ľahko sa im pomstíme. Možno ešte viac. Ale keď dáme na Juana a niekoho zachloštíme, o všetko prídeme, rozumieš? Tak vymysli niečo presvedčivejšie, Juan ti na to neskočí. Nesúhlasím s tým, aby sme oblbovali baby, to nie je pre mňa. Ale hlavne, že si to už robil. Aj so starými, aj so škrapami. Nehraj sa na neviniatko. Pretože som bol hlupák, s ktorým mohli manipulovať. Ale s tým je už koniec, nebudem robiť, čo nechcem. A nechceš zarábať prachy? Čo je s tebou? Tu máš. Per, nesúhlasím ani s Juanom, ale ani s tebou, Oskar. Aha. Čo tu robíš, Chimena? Nič, mama. Nehanbíš sa tu chodiť polonahá a pretrčať sa takto pred ľuďmi. Neuvedomuješ si, že ťa tu môžu vidieť? Pozorovala som ich, či si plnia svoje povinnosti. Kto
Kto ťa najal ako strážnika? Nemala by si sem chodiť. Poďme, rýchlo! Prať sa dnu! Kam idete? Sme pozvaní do klubu. Mohol by si odviesť Saritu a Chimenu Gocovi Epifaniovi? Potrebuje ich. Ak sa poponáhľajú, už aj tak meškáme. Dievčatá, čo je to s vami? Prečo vám to toľko trvá? Fernando vás odvezie. Takmer všetci odišli. Tú tretiu sme stále nevideli. Musí to byť záhadná žena, nie? Doňa Gabriela ostala sama? Nie, s otcom. S Donom Martinom. Aj Juan, nemáš tam čo robiť. Nenechám si ujsť príležitosť, ktorá sa mi naskytla, braček. Chcem, aby vedela, kto som a prečo som prišiel. Uhni. Neblázni, preboha. Nebudem ďalej pokračovať v tejto pretvárke a už vôbec niekedy nás môže jej zať odhaliť. Dobre, ale nedovolíme, aby si urobil nejakú hlúposť. Uhni, lebo budem nútený ťa udrieť. Pomôžete mi? Čo potrebujete? Don Martin by chcel ísť von, ale doňa Gabriela zakázala zamestnancom, aby mu pomáhali. Je zúfalý. Poprosil ma, aby som vás zavolala. S radosťou, Eva. Poď. Môžeme? Ďakujem, mládenci, že ste mi prišli pomôcť. Odneste ma dolu. Moja bezcitná dcéra ma tu drží ako väzňa. Poďme, poďme. Vezmi ten vozík, Franko. Ty ho dnes neudievaj Neprotestuj stále. Nerozumieš, že nechce zostať sám? Hýb sa. Ideme. Poďme, poďme. Bravo. Vysvetlite mi, čo tu robíte. Pomáhame vášmu otcovi zísť dolu, seňora. Kto vám dovolil sem vstúpiť? Ja som ich požiadal o láskavosť. Nemôžem využívať zamestnancov haciendy, už ani to? Majú na starosti inú prácu, nie sú tvoji opatrovatelia. Pozrite sa, ako ste zašpinili dlášku, je celá od blata. Na budúce buďte takí láskaví a vyzujte si tie vaše smradľavé baganče. Nenadávaj im! Maj k ľuďom úctu, aj keď sú jednoduchí. Nevšímajte si ju, chlapci. Som vám vďačný za službu, ktorú ste mi preukázali. Nech sa to neopakuje. Keď ich o to požiadam, urobia to. Už mám dosť tvojho večného komandovania, ideš mi na nervy. Chceš mať odo mňa pokoj a preto ma zatváraš v izbe. Si beštý a kašlem na teba. Kto ti dovolil takto sa so mnou rozprávať? Hovorím len pravdu a nezjab. Som slobodný človek a mám svoje práva. No neskrotíš, Gabriela. Neskrotíš ma. Juan, kvôli nášmu otcovi, nechoď. Sme veľmi radi, že nám budete robiť spoločnosť. Tešíme sa, že ste prišli. Predovšetkým vy, Norma. Často vás nevídať. Mrzelo by ma, keby ste neprišli. Dnes mám svoj veľký deň a o 2 mesiace máme svatbu. Svedčí vám to. Už sme o vás s Normou hovorili. Však, Norma. A ďakujem. prepáčte, ukradnem vám Fernanda. Musíme sa o niečo porozprávať. Prosím. Zoznámte sa. Teším. Máte veľmi peknú snúbenicu. Som si istý, že budeme šťastní, ako ste vy s Fernandom. Trápi vás niečo? Je to super. Nie, iba nie som zvyknutá na veľkú spoločnosť, najmä po smrti môjho otca. Mal som možnosť ho spoznať. Bol to úžasný človek. Nemáte náhodou ešte 3 sestry? Len 2, Saritu a Chimenu. Tie poznám, ale myslel som si, že ste 4. Vášho otca som stretával s jednou mladou dámou. To asi nie, neviem, koho máte na mysli. Mladé dievča, asi 17-18 ročné. Niekoľkokrát som ich spolu videl. Myslel som si, že je to jeho dcéra. Pedro, volá ťa Elisa. Hneď sa vrátim, Norma. Prepáčte mi. Áno, iste. O čom ste hovorili? Rozprával mi, ako stretával môjho otca. Neklam.
Koketoval s tebou, nie je to tak? Čo? O čom to hovoríš? To skoro sa bude ženiť. Veľmi dobre ho poznám, ale viem, že si nenechá ujsť príležitosť, aby mohol zbaliť každú, ktorú stretne. Nepohneš sa od mňa. Nenechám ťa s ním o samote. Fernando, ak si ma sem prinútil prísť preto, aby si mi robil žiarlivostné scény, idem preč. Kam ideš? Kam ideš? Idem domov, pusť ma. Ak nechceš, aby som ti urobila škandál, tak ma nechaj odísť. Nič mi nezatajíte, ani ma neoklamete. Niektorá z vás dovolila, aby tí robotníci pomohli môjmu otcovi dostať sa z izby. Ktorá to bola? Ja nie, doňa Gabriela. Dnes som nebola v izbe dona Martina. Bola si to ty, Eva? Nie, seňora. Don Martin na nich určite zakričal z okna. Viete, aký je vynaliezavý. Takmer som umrela, keď som ich videla vnútri v dome. Toto tak nemôže zostať. Nehnevajte sa na nich, oni za to nemôžu. V každom prípade ich musím potrestať. A nie len preto. Počujte, vy! Vy! Poďte láskavo sem. Eva? Je tu mama? Nie je v dome. Rozpráva sa s robotníkmi. Ďakujem. Ani jeden z vás, počuli ste dobre, ani jeden z vás nevkročí do domu bez môjho výslovného súhlasu. Aj keby vás volal môj otec. A po druhé, buďte takí láskaví a oblečte sa. Toto nie je nudistická pláž ani kúpalisko. Sme slušná rodina a nemáme dôvod pozerať sa na vaše nahé telá. Pretože v opačnom prípade vás budem musieť poslať preč. Juan, prosím ťa. Mama? Mama, musím s tebou hovoriť. Tu nie, doma. Norma, čo tam stojíš? Ideme. Nedokážem sa sústrediť. Neviem, čo to so mnou je. No dobre, nechaj to na mňa. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.